Vítejte, vážni diváci. Týždeň za nami priniesol početné udalosti a niektoré z tých prezentujeme práve v tomto vysielaní. Dozviete sa, ako bolo na zaujímavom medzigeneračnom stretnutí, aké sa vína ponúkali na podujatí Vinné plato, ale venujeme sa aj našej gramotnosti a peknému slovu. Tiež sa dozviete aj o tom, ako prebiehajú práce na rekonštrukcii budovy Biskupského úradu Slovenskej evanjelickej cirkvi v Novom Sade. Vždy si treba nájsť čas pre dobrú knihu. A s literatúrou sa neustále kamaráti aj môj dnešný host Martin Prebudila, môj kolega, spisovateľ, prekladateľ, nositeľ významných ocenení. Martin, vítej u nás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Zároveň ti gratulujem, lebo toto leto tebe prinieslo početné udalosti, zaujímavé festivály, ale aj uznanie Euridikin Veniec. Môžeme povedať, že ty, Matija Bečković a Dragan Lakičević, teda ste na rovnakej úrovni, alebo vlastne dostať uznanie spolu s Matijom Bečkovićom, predpokladám, že naozaj veľa znamená. Ako si dožil to uznanie? V každom prípade je to čest spolu s bardom, princom srbskej poézie Matijom Bečkovićom a významným spisovateľom, básnikom, redaktorom Draganom Lakičevićom dostať toto uznanie. A samozrejme, s Matijom sa nedá porovnávať. Ja si osobne to tiež sám nedovolím. Matija je o 20 rokov starší, významnejší básnik, spisovateľ. Ako on to sám hovorí často, Martine, stižime, sustižime. Ono. Treba Matiju dobehnúť, ale to je ťažko. Ten festival v Kostolci, Orfeus na Dunaji, vďaka hlavnej organizátorke Slavici Pejovičovej už 12-14 rokov výnimočne dobre sa organizuje. V Lani tiež počas korony, okolo toho 20. augusta, bolo zoskupených 100-120 spisovateľov, básnikov z celého Srbska, ale aj hostia zo zahraničia. Tento rok v Lani neboli, ale tento rok mali prísť ich priatelia, hostia z Tuniska. Takže tento raz bola celá jedna skupina a ich predseda združenia ich spisovateľov Tuniska dostal aj hlavné uznanie na tomto festivale. Matija Bečković dostal tiež významnú Orfeu líru uznanie a Dragan Lakičević za celoživotné dielo Orfea. Je to taká soška, ktorá prakticky sa dostáva tým najlepším autorom. Keď ide o Euridikin Veniec, ktorý sa tebe dostal, vysvetlíš nám túto odmenu a za čo si vlastne bol odmenený? A mňa to vôbec prekvapilo, lebo posielali sme bežne básne ako účastníci na ten festival do toho ich spoločného zborníka, ktorý vychádza tesne pred samým festivalom. A mňa vôbec prekvapilo, keď Slavica Pejovičová mi zavolala a povedala, že som sa stal nositeľom tejto ceny. A je to vlastne cena za najlepší verš v jednej básni, alebo trojveršie v jednej básni, tak ľubostnej poézie. Ja vlastne nepíšem ani patriotickú, ani ľubostnú, výlučne poéziu, ale trafilo sa. Je to zaujímavé, že ide o jednu z mojich začiatočníckých básní Každé ráno a tak ďalej, ktorá vyšla ešte prvé mojej básnickej zbierke dávno v 83. roku. No ja som tu básni tiež bol poslal na súbeh, vlastne na ako účasť na ten festival. Odborná porota, ktorá pracovala v zložení, literárny kritik, Vidak Maslovarič, Slavica Pejovič a Nedeľko Terzič sa rozhodla udeliť túto cenu. Pekné uznanie, pekná udalosť a v každom prípade vždy verím, že pre teba je pekné stretnutie s Matijom Bečkovičom, lebo dlhé roky spolupracujete. Spolupracujeme a Matija Bečković už má 82 rokov a trošku má problémy s nohami, ale jeho vedomie, povedomie
mentálne je na úrovni mládežníka, hovorím, zdravý mentálne a bol stále prítomný aj v tom kostolci so svojimi vtipnými, povedal by som, veršami a pri samom otvorení tiež hovoril o používaní jazyka, teda v cyrilike, srbského jazyka v cyrilike a samým tým aj o zachovaní srbského jazyka, o čom my tiež môžeme hovoriť predvečer dňa gramotnosti, že treba si chrániť a pestovať materinský jazyk. Udalosť v Kostolci bola 21. augusta a už o týždeň ty si cestoval do Čiernej hory, presnejšie do Báru, kde prebiehal prvý bárský festival knihy. Teda ako jediný Slovák zúčastnil sa tohto festivalu poprvýkrát, keď sa niečo deje, niekedy vieme byť aj trošku také skeptický, že ako to dopadne, za akými si pocitmi išiel a za akými sa vrátil. Poviem úprimne, tiež som bol prekvapený s týmto pozvaním, lebo to išlo prostredníctvom nášho ďalšieho čiernohorského srbského básnika Radomíra Uľareviča, s ktorým už dlhé roky spolupracujeme spolu s Mírom Demákom. Miroslav Demák mu preložil pred pár rokmi aj výber z jeho poézie, vyšlo na Slovensku. Knihu vydal Spolok slovenských spisovateľov. Ešte tedy bol živý náš kamarád a predseda spolku Miroslav Bielik. Takže tá spolupráca pretrváva už celé, takmer celé 10 ročie. A Rášo Uľarevič sa spamätal na mňa, že bolo by dobre niekto aj z Vojvodiny, že tu boli účastníci tohto prvého bárskeho festivalu knihy. Boli účastníci hlavne z Čiernej hory, Hercegoviny, Srbska, ale chceli mať aj akože nejaké, na prvom tomto festivale, chceli mať akože prvého zahraničného predstaviteľa. Tak sa ja, okrem toho, že som predstavoval Vojvodinu Srbsko, predstavoval som aj Slovensko. A ty si vlastne predstavil antológiu slovenskej poézie v Srbsku. Myslím som si, že je to jedinečná príležitosť upovedomiť aj čiernohorských čitateľov, publikum, že vo Vojvodine, teda na severe Srbska, existuje slovenská národnostná menšina a takmer 200-ročná slovenská literatúra, ktorá sa pestuje, vydáva, píše na týchto priestoroch. Udalosť sa konala v kaštieli kráľa Nikolu, tak samým tým verím, že to bolo ešte príjemnejšie. Bolo. Nebola veľká návštevnosť, nebola ani potreba zo 30 návštevníkov, ale na tom krásnom nádvorí, na tom priestore vo večerných hodinách, kde sa prechádzali aj turisti, postávali, počúvali, boli aj štandy na predaj kníh, takže bol to taký sviatok knihy počas turistickej sezóny. My ti kladieme otázky tu na štúdiu, ale ty si zavítal vlastne aj do štúdia Barského rozhlasu, tak? Alebo to bola vlastne terénna nahrávka? Teda to bola terénna nahrávka, kolegyňa z Barského rozhlasu to nahrala a dodatočne to potom zabarila a som tiež bol prekvapený, že dala si záležať a široko zo širokého zorného uhla sa dívala nielen na mňa ako na autora, ale na celú tú udalosť, že predstaviteľ slovenskej literatúry zo Srbska bol tam prítomný. Sa mi zdá, lebo je to tak vlastne, že v posledných rokoch vďaka tebe, vďaka Miroslavovi Demákovi a ešte niektorým prekladateľom sa trochu viacej aj v iných jazykoch a v iných literatúrach promovuje slovenská literatúra. Slovenská teda. Je to pravda, ale zase nie predovšetkým, vďaka predovšetkým nám dvom, trom, ale vďaka už zosnulému Miroslavovi Bielikovi, ktorého som už spomínal, odišiel spomedzi nás počas leta 22. júla. Pochovaný bol v Martine, všetkým bolo to smutné a už teraz vidieť, koľko nám chýba. S Miroslavom Bielikom sme prakticky nadväzovali, obnovovali tú spoluprácu medzi Belehradom a Bratislavou ešte v roku 2013, keď v októbri bol francúzsky 7 podpísaný
podpísaná dohoda o obnovenej spolupráci medzi Spolkom slovenských spisovateľov a Združením spisovateľov Srbska, na čele vtedy s Radomírom Andričom. A odtedy, za týchto úplných 8 rokov, ja neviem presne, ale dúfam, že takých 30-35 titulov, čo slovenských vyšlo v preklade do srbčiny, čo srbských vyšlo na Slovensku v preklade do slovenčiny. A tým sa vlastne tá spolupráca prehlbila, dali sme dobré základy. Neviem teraz, ako bez Míra Bielika to bude pokračovať, ale verím, že bude dobrá tá ďalšia spolupráca, lebo novozvolený predseda Spolku slovenských spisovateľov je Boris Brenza, je pomerne mladý človek, ktorý má plný energie, entuziasmu a má aj svoje plány, program do budúcna. Keď ide o tvoje plány a programy, zaujímavé leto, čiže zaujímavý koniec leta, ale vlastne tvoje cesty a prezentácia tvojho diela sa nekončí, lebo čoskoro ťa čaká predstaviť tvoju tvorbu, ale Slovensku aj ostatných autorov, ak sa nemýlim, mimo krajiny tiež. Máme ďalšie pozvanie na 5. medzinárodný literárny festival, čiže stretnutie v Baňa Luke. A to už hovorím, 5. ročník v lani sa pre pandémiu neorganizovalo, ale na vysokej úrovni tiež dobre organizuje Predrag Bieloševič, tamojší predseda Združenia spisovateľov v podstate srbskej krajiny. A je to taký zážitok, lebo sa stretajú spisovatelia, prekladatelia, básnici z celého regiónu. Znamená, aj zo Slovenska, Maďarska, Bulharska, Chorvátska, samozrejme Srbska, Macedónska. A je to veľmi vysoká úroveň tohto festivalu práve vďaka Predragovi Bielošovičovi, jeho skupine. Tentoraz, hovorím, mala by sa tam zúčastniť aj Zdenka Valentová-Beličová, naša kolegyňa, vynikajúca poetka a ešte lepšie Adam, prekladateľka, dlhoročná. Takže uvidíme, čo tam, ale za tie 3-4 dní tiež sa dá všeličo aj nadviazať, nové kontakty, prerobiť isté spolupráce, a naplánovať ďalšie projekty spoločné, samostatné, takže uvidíme, ako to dopadne. Vďaka teda tvorivým ľuďom sú aj takéto tvorivé stretnutia. A keď listujeme kalendáre medzinárodné dni, tak uvádza sa, že v septembri máme Medzinárodný deň gramotnosti, tiež máme Medzinárodný deň materinského jazyka. Zamerala by som sa práve na deň gramotnosti, ktorý sme oslavili 8. septembra. Koľko a ako vlastne súčasné médiá vplývajú na našu gramotnosť? Ty si vlastne profesorom slovenského jazyka a literatúry. Dlžne, ypsilony, mekčenie a tak ďalej. Máme počítače, máme mobily. Koľko vlastne nás práve táto súčasná technológia niekedy robí negramotnými? Či môžem tak povedať? Šťastie áno. Dá sa povedať, že generácie, súčasné mladé generácie sú hodne menej gramotnejšie, ako čo sme my boli, alebo naši starí rodičia v tom povojnovom období 60-70 roky, keď konkrétne na našej základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka boli 4 plné triedy jedného ročníka, znamená 30 žiaci krát 4 triedy, 120 žiaci krát 8 ročníkov, takže bola škola plná detí, samý tým aj sa väčší aj čas, aj dôraz dával na tú spisovnú slovenčinu, na materský jazyk. A v tejto dobe je už to trochu inak, znamená, ovplyvňuje táto IT technológia, počítače, mobily. Mobil je tiež už malý počítač, fotografie. Fotoaparáty vlastne už neexistujú. Za krátku dobu ich vystriedali mobily. Za 5 rokov, 7 rokov my už nemáme, okrem týchto špičkových, vrcholných, profesionálnych fotografov, všetci už fotia s mobilom. Už málo kto má albumy so živými fotografiami. Tá digitálna doba
prakticky hlce aj knihu ako, ako prostriedok na pestovanie a zachovanie jazyka, hoci ktorého. Srbi tiež majú problém aj s jazykom a zvlášť je teraz taká dlhšia akcia, už 3-4 roky trvá, že o zachovanie cyrilíky. My máme, svedkami sme, že máme reklamné pánoji, máme firmy vystavené latinkou a angličtinou. Takže srbský národ ako väčšinový tiež má ten problém a my zase ako národnosť zápasíme každý jednotlivec sám s tou slovenčinou našou, ale málo sa číta. Kniha prežila to, čo niektorí jasnovíci predvídali, že začiatkom tohto milénia kniha zanikne, prakticky sa stratí z trhu. Naopak, kniha je stále prítomná, ale mám taký dojem, že nikdy menej sa nečítalo. Aj na základných stredných školách, potom to, čo sa musí na fakultách, samozrejme pri vyučovaní tej povinnej lektúry, ale ďalej veľmi málo sa číta. A zase mám dojem, že sa viacej píše, ako čo sa číta. Často aj keď píšeme SMS-ky alebo aj komentáre napríklad na spoločenských sieťach, namiesto toho, aby niekto opisne povedal, že či sa mu tam niečo páči alebo nie, tak už máme pripravené smajlíky. A všetko je zvedené na symboly a na krátke myšlienky. V podstate my už nemáme prehlbenejšie myšlienky opisné, alebo aby som povedal metaforické, ale absolútne skratky informatívneho rázu. A keď si predsa nájdeme čas a chceme niečo čítať, čo ti teraz to prvé námysli, čo by si poradil, aby sme si možno ich v priebehu nasledovného týždňa zobrali do rúk a prečítali? Najnovšie, ja mám veľa toho, čo som doniesol aj z Čiernej hory z baru na pracovnom stolíku. Čaká desiatka kníh, čo nem na listovanie a prečítovanie. Ale veľmi ma zaujala kniha nášho kamaráta Igora Vencela, zástupcu veľvyslanca Slovenskej republiky, ktorý koncom augusta sa vrátil do Bratislavy na ministerstvo zahraničných vecí, teda skončil svoju viac ako štvoročný mandát v Belehrade. Stále sme v kontakte a pri rozlúčke pred dvomi týždňami nechal mi vzácnu knihu jeho otca, ktorý bol osobným lekárom Gaddafiho v Líbii. Pár rokov žil pod ich stánom v Líbii, v púšti a prečítal som takú malú časť, 20-30 úvodnú časť a je to veľmi dobré čítanie aj v týchto stále teplých časoch. Tak možno si pohľadať aj tú knihu a dozvedieť sa. Každý má už svoj výber, samozrejme. To. Ďakujem veľmi pekne za účasť v tejto relácii a nech sa vydarí aj to ďalšie stretnutie v Banelúke a už potom príde aj zima s knihou a verím, že sa budeme kamarátiť. Aj pazovský kalendár, že sa budeme kamarátiť my navzájom, ale vlastne, že sa budú kamarátiť aj slovenskí a srbskí spisovatelia spoločne. Ďakujem. Na výtvarnej kolónii Cosmic Art Ľubiša Márič, ktorá prebiehala v priebehu minulého víkendu vo Vojke, zúčastnil sa aj Pavel Povolný Juhas, maliar Naivy z Padiny a vlastne člen Združenia naivných maliarov z Kovačice. Toto nie je jeho prvá účasť vo Vojke. Ja vám želám, najprv vás vítam v staropazovskom prostredí, želám úspešnú prácu a povedzte mi, tretíkrát prichádzate do Vojky, ak sa nemýlim, tak? Tretíkrát. A prečo ste prišli? Povedzte mi tie, aké sú skúsenosti z minulých rokov, že znovu ste chceli prísť. Sa vám tu dobre darí, dobre robí, aká je vôbec atmosféra? Sú tu milí ľudia, ten prístup k človeku, to neviem, to sa nemôže ani porozprávať. Tak a potom prichádzam sem, kvôli tomu sa to všetko moji pajtáši, kamaráti, poznatí s kolóniou, lebo to som veľa chodil po kolóniach, tak tu sa stretneme, nasmejeme dole, porozprávame a tak.
ali aj robiće. Mi kad sme prišli sem, vi ste boli usilovni, zapracovani vo svojom platnje. No viete, toto je, čo ja robím, to je naiva. A naiva vyžaduje veľa času. Veľa času. Druhé žanry, oni to spravia ľakšie aj drou, a mne načímľa za takýto obraz, mi načím 3 dní. Toto je prvý deň, počiatok. Vy ste sa teda už doma pripravili? Nie, doma som robil. Iba natrel plátno, tou čiernou olejovou farbou som natrel plátno a teraz robím, toto sa volá podslikávania, prvá ruka, alebo ako by sa to povedalo, a potom idem s farbami na jensíra. A čo to v tomto roku necháte vo Vojke? Čo ste si zvolili za tému? Za tému? A ja mám také fázy. A toto bola fáza z mojej mladosti. Viete, som už v rokách, keď sa už načím obzrieť za seba, čo sme nahali, a voľa ako mi prichádzajú na rozum také témy, tie z mladosti pred 50 aj kusúr rokov. No a tak táto téma by bola, ja by som, to bude večer, a sladká svadia, alebo ako by sa to povedalo na slovensky. Nejaká hádka. Hádka, tak, a to je, keď som dostal raz odkaz. A to ste vy teda tam? Nie, to spamätám sa, to je mladík aj dievča, tak keď sa raz sme pohádali, ale nie emitíram líke, alebo tak možno tie domy, ak ich snímili, tie domy sa fakat, myslím, to boli tak. Vy to kreslíte z pamäti, alebo máte nejakú fotografiu, lebo tie domy sa mi zdá zaujímavá architektúra? Všetko z pamäti. Prvo zoberiem plátno, načím mi čas, niekedy viac, niekedy menej. Sa zahľadím na bielo plátno a tam sa počnú vyvíjať tie obrazy, ten obraz sa vyvíje v hlave a potom z pamäti to už ide, ako keby som písal. Robíte už od rána, hovoríte mi, že vy máte také fázy tvorivé. Spomeniete mi vlastne, koľko rokov vy už tvoríte, lebo keď sme sa stretli asi pred 2 či 3 rokmi tu na práve vo Vojke, hovorili ste mi o tom, že jedna fáza bola obrazov, ktoré ste venovali napríklad vinici s sudom vínu. Tak koľko tých fáz bolo počas vašich tvorivých rokov? No, tá fáza s vínom aj najviac trvala, aj trvá, aj ešte dosiaľ trvá. No, mal som viac fázov. Jednu fázu som mal ako ekološkú fázu, to ako pitliaci lovili zvieratá, tedy keď zvieratá majú maličké. No a tá fáza ma chytila, zaujala, tedy raz som vozíval to pre Malibunáru medzi Dobricou a Jarkovcom, a fazánka pri tráve na Kemenici bola s malima, a tam išli lovci po pašňáku, po pažiti, ako lovili. A tá fazánka nakúkala, nebála sa mňa aj auta, ale bála sa tam psov aj lovcov a maličky okolo nej. To som prvo nakreslil tu, a potom už aj so zajacom, aj so srnou, aj tak ďalej. To bola taká fáza, troška ekološka, pitliaca sa volá. No potom mal som fázu túto váš ekološku, zagrievania planéte, tak to môžete vidieť, že domobraz som aj tu na prošlej kolónii, tam na zadovi ako človek píli halús pod sebou, na ktorej sedí. I planéta, svemír, tak bola tá fáza. Potom ako prvá ešte bola to, ako aj všetci tie poľnohospodárske roboty a tak ďalej, bolo viac. Aby som vás veľa nezdržovala, ale my len ešte povedzte, prichádzate z Padiny, člen ste Združenia kovačických maliarov, ano. Ale aj v Padine tiež. Teda sú to dve dediny známe podľa naivného maliarstva. No a v Padine máme Združenia Smet, ak nevedia, aj to dosť dobre tam fungujeme. Tam sme 7, 8 v tom združení. Sme da Kovačici sme 20 aj voľakého kiako
tak som šliem aj tam, aj tam. Sú to hlavne starší ľudia, alebo sa aj mladší chcú zaučiť na IVE? Páde nemáme mladších, baš teraz sa mladšie ako udružili, prijali sme mladšie. Padine je z toho, kým Kovačici aj už tak možno najmladšia je 30-ročná a druhý všetci starší. Sú to také veselé, pestré farby. Tento obraz sám o sebe hovorí, že o čo tu je. Čo treba vlastne, aby sa človek pustil do naivného maliarstva? Je to tradícia v Kovačici, v Padine teda tiež. A teší ma, že počujem od vás, že to chcú aj mladší robiť. Učia sa od vás, alebo jednoducho objavili, že sú kreatívni, tak sa pripojili do tohto združenia a chcú tvoriť. Ja by zašiel ešte ďalej na tú tému. Naši starí priniesli sem maľovanie kolíske. Tmavosvetlá farba s tulipánami, pestri majčer. Naše slovenské kroje sa baš farebnie, tie rúže výšivky, aj samo plátno banáte. Bolo len ružičkavo, aj tak ženy nosili. No to dieťa, keď v tej kolísky začne okolo seba obzerať sa, už tu vidí tie farby, pri maminky už vidí tie blúzke, kvetovie, vyšívanie, farby, aj tak ja myslím, že tie farby nás Slovákov tuto stvorili toto umenie od detinstva. Ja to vidím tak. Budem rada, keď sa my uvidíme aj o rok na tomto výtvarnom stretnutí. Ja teraz vám želám naozaj úspešnú a zdarnú prácu a nech kus tej svojej mladosti zostane tu v galérii medzi týmito početnými obrazmi, lebo Vojka je známa, že vlastne v priebehu minulých rokov tu zostalo asi 700 diel umeleckých. Tak. No, chcel by som zakončiť, len daj Bože zdravie, a ja už mám dosť rokov, ale ešte ma slúži. Nech vás slúži aj zdravie, aj nech bude ešte veľa tvorivých chvíľ a veľa ešte vašich obrazov. Ďakujem. V stredu 8. septembra do obeda sa v priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka konalo zaujímavé medzigeneračné stretnutie, kde sa spolu pri krátkej prednáške a pri práci doslova hrali naše šikovné staropazovské mamiky a skupina detí z materskej školy. Skúsené ženy chceli najmladším kamarátom prakticky ukázať, ako sa kedysi žilo, s čím sa deti hrali a aké dobroty sa doma varili. Priestory boli podelené na viacero častí. Niekde sa robili handrové bábiky, niekde chýrečné pazovské nadlacky. Toto milé podujatie sa konalo v rámci príprav na seminár pre vychovávateľov, ktorý sa uskutoční 17. a 18. septembra v Kovačici. Na tomto seminári sa stretnú okrem vychovávateľiek zo Starej Pazovy a z celej Vojvodiny aj ich kolegyne z Maďarska a Rumunska. Ide o štvrtý ročník seminára. V rámci podujatia sa bude analyzovať vplyv regionálnej výchovy na formovanie národného povedomia u detí a tohtoročná téma znie tradičné hry a hračky. Organizátormi seminára sú Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Združenie osvetových pracovníkov Vojvodiny a Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Keďže sme dostali pozvánku, aby sme sa zúčastnili na seminár, na ktorý nás organizuje Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, spolu sme sa dohodli vychovávateľky na našej škôlke, že vlastne, aby sme si hľadali trošku pomoc od Združenia žien, aby sa aj oni zúčastnili, aby sme spolu na tom projekte robili, ktorý potom predstavíme vlastne na semináre v Kovačici, ktorý sa organizuje 17. a 18. septembra. Spolu s kolegyňami sme sa dohodli tak, že ako by sme my do toho najľahšie prišli, spamätali sme sa, že by to možno bolo najlepšie prísť do spolku, trošku sa porozprávať s týmito ženami, ktoré tu pôsobia a bavia sa tradíciou. A oni nám vlastne vyšli v ústrety, aj veľmi sa potešili vlastne, že sme sa ich spamätali, aj že im tu privedieme deti, že to troška bude tak veselo.
a že nám poukazujú všetkého toho, no tak mali za úlohu sa spamätať, ako sa to oni niekedy hrali. Keďže je teraz jeseň, sa nám blíži, tému sme si tak vyvolili, že aby to bola kukurica. A čo všetko z tej kukurici sa dá spraviť, aké hračky vlastne deťom robili v tom periode. Deti boli podelené do 5 skupiniek a na stoloch bolo pripravených 5 zážitkových dielní. Niekde sa robili bábiky z vlny, niekde náhrdelník z kukuričných stebiel a dokonca sa aj pieklo. Tu sa robia šušťovníke. Voľakedy sa robilo to cesto, aj za to sa volajú šušťovníke, že zo šúšťa sa tieto paličky. A potom sa namotá, zmočí sa do cukra a sa pečie. Aj za to sa volajú šušťovníke. A ako deti reagujú? Pa evo robia, už 2-4 tu boli. A môžete mi povedať, keď máte doma nejakú takú príležitosť, možno návštevu, oslavu, robíte tieto šušťovníky doma sama? A čo ešte tak najčastejšie pečiete? Robím, deti veľmi volia, majú rád. Aj deti, aj unúci, aj všetci majú rád, kto vod tie šušťovníky. Ale ja doma, keď robím, ja bielke a potom ich plním s bielkám a vymúčim bielke aj cukor a ich naplním s tým, potom sa lepšie. Aj robím aj nadlacky, aj rejtešík, aj čo kedy chcú, čo rozkážu mamiky, potom to im robím, aj kýfle. Mám sulke na stole a robím čardake od sulkov. To vieš robiť sám, alebo ti mamika ukázala, ako sa robí? Viem robiť sám. Ako sa ti tu páči, s kým si prišiel? Prišiel som so svojimi vaspitačicami a... A páči sa ti tu? No. A povedz mi, doma, keď si doma a máš voľný čas, ako sa hraješ, s čím? Ja veľa volím sa hrať na dvore. Aj bík so svojimi mačicami. Ty, a koľko máš mačičiek? 2 malie a 2 veľké, to je 4. A doma máte také šuľky? Malé nevole kedy. Máme vlnu a máme šuľky. Z vlne robíme bábiky, tak chlapca i dievča. Voľa, kedy vlne bolo dosť, pa sme si s tým hrali. Ináč s druhým sa nemohlo, keď sme nemali. Namenali šuľke sme mali, vlnu, aj tak krumple, pa sme si robili ako ježíka, aj tak. Páči sa mi, že toto zorganizovali, že by deti videli voľa, kedy ako sme sa my hrávali. Baš sa mi páči. Čo si mala teraz v rukách? Ogrlicu robím. A z čoho je tá ogrlica, vieš? Neviem. To sú nejaké zvláštne korálky. Vieš o tom, čo si myslíš, to je z kukurice alebo z pšenice? Ja myslím, že od kukurice. Výborne, z kukurice. A ty máš okolo krku nádherný. Čo to máš okolo krku? Kto ti to robil? A tá mamika, čo robí? Tam, kde sa tie cvetíče. To je ješko, to už urobili deti, 2 ješke. Nevedela som, že toľko chcú robiť. A to je v Makovi, to sme sa my voľa kedy ihrávali, keď moji rodičia, mama, lúpali mak, boli mištičke, boli za kávu, boli, to navrali, to je za umyť riad, ako toto teraz, to je mištička umyť riad, toto je za voľaka, isto šerpenka, toto nám varečka bola, toto je sitko, aj to sme sami ihrali, my neboli celie šťastne, že sme mali také ihračke. Dobre, čarda podniesli, tá, ako aj všetci. A z kvetiniek čo robíte? A teraz robíme perly, ja som chcela z bôbu, a tento je tvrdý bôb, že sa nemôže, tak potom z kvetov, a to sme sa aj my voľa, kedy z kvetov ihrali, aj tak, že potom, evo, deti sa čakajú, kým urobím, no, tak. A keď ste boli vy v takom veku, tak ste sa hrávali väčšinou vonku a keď ste museli byť napríklad v zime vnútri ste sa tiež s týmto hrávali? Alebo... To
šuljkami sme sa hrali, aj babku na šuljok sme si položili, alebo položili, mama nám ušili, ešte sme boli menší ako oni, urobili nám tak ako prst a natiskali nám ten, čo sa teraz povie, piľovina alebo voľačo, aj v hlavu, aj to, aj babku, a my sme šili, že by sme mali babku. A chlapci robili tlačiarke mašiny, mala som dvoch bratov, tak vedeli z dreva pekne urobiť tieto tlačiarke, viete, čo je, čo tlačí žito. Tak to, veľmi sme sa pekne ihravali. Tu mám šuľok kukurici a toto je od kukurici Zetke. Tam je tenšia palička, aby neboli také hrubie ruky, preto táto má zo šuľka aj ruky, aj telo, aj ruky. Aj tento ká. Potrebovala som bielo plátno, aby som telo obmotala, aby jej to telo bolo, ruky. Potom som sukničku takú jej urobila handričkou, doma je to, keľko chcete, s tuškou. Aj ešte jej lemoči zostalo nakresliť, aj to by bola tá. A táto ká druhá babka bude ľaľa, tu som si isto našla kus plátna, čo mi odšitia voľa, čo zostalo. A toto, teraz jej urobím takúto, to bude suknička, a toto jej bude blúzka taká pekná, a tá druhá bude taká, no. Tejto ostalo len oči vykresliť. A túto som dávno robila asociáciu žien, to bolo voľa, čo zo spolku, všetky spolky robili, tak toto som robila pred jedným rokom možno. A približne, koľko dlho trvá, kým sa taká jedna bábika urobí? Evo, neviem, či som pol hodine teraz. Sa ti páči, zlata moja? Budeme kresliť oči, spolu budeme kresliť. Spolu nič nedíraj, tak to zostane. Teta to troška aj prišila, vieš? My sme voľa, kedy zlato moje nemali také bábiky moderní, ako vy dnes. My sme si také robili, s handričkou, až zo šuľka kukurici. My nemali sme také moderne, vy máte dneska krásne, moderne bábiky. A môžeš mi povedať, s akými hračkami sa doma hráš? Ako sa doma hráš? S mamou a Jockou, s Kristínkou a Jankou. A ako, čo robíte? Sa hráme s babkama, s hračkami. Skackali sme sa, nakreslili sme si tú školice, či ako sa to volá, to sme skackali. Pozrieš, je to už aj lastižbov, aj to sme skackali. O slepú babu sme sa hrali. Neka bije, sme sa hrali s loptou. O slepú babu sa aj starší hrali. Hrali sa aj mami naše s náma. Nám robili spoločnosť, to nám veľmi bolo pekne. Nedeľou oni sa to hrali. Po obede nedeľou mami mali za to času. A takto cez týždeň sme sa my. O žmúrke sme sa hrali. Viete, ako je šabac? Neviete? Mesto šabac? Nie, to sa tak volá hra. Podvaja sa pochytajú za ruky a jeden stojí na predku. Aj kríka šabac. Aj potom, keď to povie, oni sa všetci rozbehajú. Aj teraz ty koho chytíš, každý má svojho pára. Ak sa on so svojím párom chytí, znamená, on nebude chytať tých druhých. Myslím, chytiť voľa koho, aj potom ja viac nebudem kríkať šabac. A tí, kedy sa dvaja spolu musia utekať, aj musia sa zostaviť spolu. Ak sa nezostavia spolu, ak som ja voľa koho chytila, znamená ten potom kríka. Už sme nádelníke spravili, tieto deti naše vravia, že také ním to ani kúpiť. No to teda také v obchode nemajú. Čo všetko potrebujú deti, aby taký náhrdelník urobili? Čo všetko treba? Cverni troška zo šúšťa, nasetkáme šúšťa takvo niveľmo hrubo a potom to tak nastiebame a deti majú náhrdelníky. A to sa dá aj nožnicami, či musíte mať na to kliešte? Je to nožnice za vinicu, čo sa vinica, lebo to je to takvo hrubo a chce aj puknúť voľa kervo, takže potom sme tak naseckali a oni, to im bolo tak najľahšie, aby robili. A vidím, tu aj handričky máte, na čo? Máme handričky, chceme robiť bábiku, tieto dievčatá chcú, aby sa robila bábika. Tak teraz budeme bábiku, teraz sme im urobili náhrdelníky a teraz budeme bábiky robiť. A ešte nám spomeniete vy, keď ste boli v ich veku, ako ste sa vy zvykli hrávať? Mali sme jednu bábiku, nám urobili to nám. Mne šili jedna suseda naša, bola s handrou taká, mala len hlavu takú plastickú a toto druhé bolo ušitvo, potom sme to obliekali, šaty sme šili, ako sme vedeli. A robili sme aj zo šuľka, aj zo šúšťa, aj kukurica, keď mala vláske, tieto už teraz kukurice sa usušili, už ani nie to. Tak
Hrali sme, robili sme z handrov lopty. Išla som s učiteľkami, som robila bábky. A z čoho boli tie bábky? Z šulíkom. A doma máš také bábky? No. A s čím sa ešte doma hrávaš? S mamou aj tátom. A čo robievate, ako sa hráte? Ideme za žmúrke. Žmúrke? A keď si sama, mama, tata nemá čas, ako sa vieš hrať sama? S čím? Sama, že povoláme moju sestričku Janku a pele sa ihra so mnou. A keď je napríklad pekné počasie a ideš na dvor, ako sa môžeš hrať na dvore? Svojimi hračkami, ktoré mám na dvore. Na záver stretnutia si deti zjedli šúšťovníky, ktoré spolu s mamikami vopred pripravili. Všetky hračky si mohli zobrať do škôlky, aby sa s nimi v triede naďalej mohli hrať. A pani vychovávateľky zo Staropazovskej predškolskej ustanovizne Poletarac môžu ísť 17. a 18. septembra na seminár do Kovačice s bohatými novými zážitkami. V Starej Pazove sa pred týždňom konalo podujatie Vinné plato, a to na priestore pred divadlom. Zišli sa tam najmä vinári a vinohradníci, okrem staropazovčanov, najviac boli výrobcovia vína z Indie, no aj z iných častí Srbska, tiež z chorvátskeho Iloku a macedónskeho Skopia. Čo sa ešte ponúkalo a ako tam bolo, o tom v nasledovnom príspevku. Predstaviť vinnú scénu v Srbsku, ktorá je čoraz bohatšia a rôznorodejšia, tiež zoznámiť sa s vinnou kultúrou, to je podujatie Vinné plato v Starej Pazove, ktoré z roka na rok zoskupuje čoraz viac vystavovateľov. Zišli sa tu najmä vinári a vinohradníci, najviac z Indie, ale aj druhých krajov Srbska, tiež z chorvátskeho Iloku, macedónskeho Skopia, a predstavený bol aj výrobca páleného s prídavkom trnky, tzv. Klekovače z Bájinej Bášty. Zo Starej Pazovy bolo iba sladké domáce víno. Ako voľakedy naši starí rodičia aj prarodičia robili sladké víno. Znamená, vtedy neboli šťavy, tieto sladké, Coca-Cola, čavian, také. Robilo sa sladko víno. Keď sa oberalo, keď sa podaraľovalo to hrozno, dodávalo sa vinobran, aj to víno ostalo sladko, prírodne, tak povedať, bez žiadnych dodávkov. Sladko víno je, potom sa pijalo za kračun, čili Vianoce, aj Nový rok, sviatky. Obyčajne tedy toľko sa aj narobilo, že by sa v ten čas aj popilo to. Sladko víno bolo len pre deti aj domáce ženy, také no, chlapi to málo pili. A aká je situácia tentokrát v Slankamenskej vinohradoch? Kedy budú staropazovčania oberať? Kedy začnú oberačky? Zdá sa mi, že ešte za jedno 2 týždne. Bolo ako hrozno nedozrieval, tak povedať, prírodno bolo veľké horúčosti, tak slabo bolo ako prírodne dozrievalo. Možno tie časnejšie hrozna dozreli, ale nie je kvalita to skrz horúčosti veľkej. Ako sa vám zdá toto vinné plato a či ste niečo z týchto vína ochutnali, aké je? Ďakujúc Željkovi Bochincovi, toto je sa mi zdá piatý plato najlepším z ponukov. Minulé, čo boli relatívne dobrie, ale ponuka tohto plato je naozaj vrch, čo by sa povedalo. Ochutnal som komazec vína z Indii, veľmi dobrie, aj vinária Dragon, isto tak veľmi dobrie sa vína. Zúčastnili sa aj výrobcovia potravín, najmä sa ponúkal kozí syr a údeniny. Boli sme v Lani, prišli sme toho roku. Ja nepredávam nič, čisto tak, aby sme podporili túto manifestáciu. Aj dobre sa vodí, to je to. Čo ste to priniesli? Máme kuleni, máme pečenice, máme majošku, máme škvárke, máme všetko. A návštevníci chcú ochutnať z tohto? Návštevníci absolútne chutnajú, aj povedia svoj súd o tom, ako je. Ale s vínom to bude dobre. To, čo vyrobíme, to prezentujeme
Teraz som ako host tu povolaní za prezentáciu a zdá sa mi, že sa im páči. A čo to všetko ponúkate? Po všetko, čo je na stole. Všetko, čo má svinia, to robíme. Znamená od škvárkov, matejka, majoške, šunke, slaniny, kolenice, budkice, všetko. A čo napríklad z týchto výrobkov tak najlepšie nejako ide s vínom, alebo po čom víno ide najlepšie? Zdá sa mi, že táto šunka by najlepšie šla s tým vínom. Ty si niečo už ochutnal z týchto vín, ktoré sú v Pazove, teraz na tomto plato? Nie som veľký vinároš, ale ochutnal. Samozrejme, že myslím, keď som už tu, my sa čarujeme. Ja im šunku, oni mne víno, aj to tak ide. A aké je podujatie vôbec? Prvýkrát som tu na stretnutí, ako čo som vyšiel, ale rokama som dochádzal tak, ako že ochutnať. Páči sa mi to. Veľmi zaujímavé aj pekne, že sa stretávajú ľudia, menej skúsenosti aj pekne to. Tohto roku bola téma podujatia Víno na policiach v obchodoch s cieľom šíriť kultúru vína, aby návštevníci vedeli rozoznať základné znaky kvalitného vína a aby si vedeli dobre vybrať. Sremský someliér a organizátor Žerko Bohinc vysvetlil, ako sa majú čítať etikety na fľaši a čo si treba všímať. Od červených vína oznaka barik označava ispod naziva sorte, označava da je víno odležalo u drvetu, da je barikirano, da su malo ta vina ekstraktnija, samim tim i skuplja, da duže održavaju u podrumu. Ukoliko žele neka laganija crvena vina, tu je možda Pinot Noir zanimljiv, njega zovu i gospodarom crvenih sorti. Tako da, Cabernet Sauvignon za neko vole ekstraktnija, punija vina, Merlot, elegancija. Ak sa neviete rozhodnúť, ktoré si víno vybrať, s ružovým nikdy nepochybíte, lebo je ono ľahké, letné. Biele je vraj pre smiech a červené pre hriech. Vláda Srbska schválila Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku 88,5 miliónov dinárov na projekt generálnej opravy budovy biskupského úradu. Majstri sa dali do práce už 1. júla a očakávané zakončenie práce je 15. decembra bežného roku. Vyše polstoročná budova evanjelického ústredia v Novom Sade, v ktorom sa nachádza aj biskupský úrad, bola vybudovaná v roku 1960. A odvtedy na nej neboli robené žiadne väčšie oprávky. Rekonštrukčné práce, ktoré sa začali, majú aj tie nedopatrenia z minulosti napraviť a všetko sa má urobiť v súlade s normami. V tomto roku storočnice osamostatnenia našej cirkvi by sa vynovená budova mala zaskvieť v novom ruchu. Biskupský úrad, čiže evanjelické ústredie, ako bolo skôr pomenované v Novom Sade, bolo vybudované počas úradovania biskupa Juraja Struhárika a bolo určené pre všetkých protestantov, ktorí v tom čase žili v bývalej SFRJ. Objekt najviac financoval Luteránsky svetový zväz a od toho roku 1965 na ňom neboli robené žiadne väčšie oprávky. V 64. 21. júna začali kopať základy a už v 65. minulého storočia v októbri, 1. októbra bol zakončený celý objekt. 10. októbra bolo posviecka teda tohoto objekta, veľmi dôležitého pre našu slovenskú evanjelickú cirkev a aj vôbec pre všetkých evanjelikov, luteránov a protestantov na týchto priestoroch. Bola to zásluha samozrejme dôstojného pána biskupa Struhárika, ktorý naozaj veľmi dobrou diplomatiou, cirkevnou politikou a mnohými ďalšími vecami, dobrými krokmi, ktoré urobil, aby tento objekt uzrel svetlo dňa a aby bol v službe našej cirkvi. Na vyše polstoročnú budovu a jej pomerne zlý stav nového biskupa Javorníka upozornil jeho predchodca Samuel Vrbovský.
Odborníci si obzreli budovu a konštatovali, že okrem strechy takmer všetko treba meniť. Kanalizačná sieť, vodovodná, dokonca aj celá elektrika v celom objekte v dezolátnom katastrofálnom stave, možno už aj zastaralom, nevyhovujúce dnešným podmienkam. Tak berúc to do ohľadu, som to seriózne vážne pochopil. Zobrali sme mnohých odborníkov, ktorí nám povedali svoje slovo, som veľmi vďačný im, ktorí nám vyčíslili sumu od 88,5 milióna dinárov. Keď sme to videli, pochopili sme, že my to sami nezvládneme, možno by sme nejakých 10% nazbierali našimi prostriedkami, alebo by sme zaťažili strašne naše cirkevné zbory, ktoré by to nedokázali utiahnuť. Tak sme práve tedy sa s mojim celým tímom, mojimi spolupracovníkmi, ktorí nesú bremeno našej cirkvi terejšej, sú to moji seniori, predseda kňazskej konferencii, synodálny dozorca a samozrejme synodálny kontrolor, sme sa dohodli a pochopili, že nikto iný nám nemôže pomôcť, len naša vláda, vláda srbská, pretože je to strašne veľká suma. Medzi iným aj 85 miliónov, to je zaujímavá informácia, že 85 miliónov vtedejších dinárov v 65., keď zakončili, stála táto budova. A teraz rekonštrukcia terejších dinárov, 88,5 milióna stojí rekonštrukcia. A aj to nám povedali tak, že zostáva strecha, zostávajú steny, teda proste možno len tehly a všetko ostatné musí ísť dolu. 11. júna na zasadnutí vlády Republiky Srbsko projekt generálnej rekonštrukcie biskupského úradu bol schválený a od 1. júla majstri začali pracovať. Očakávame, že 15. decembra je síce podľa zmluvy s firmou Slovan uzavreté, že do 15. decembra by mali byť práce zakončené. My veríme, že sa to stane. Máme možno nádej, že to bude aj skôr. Som veľmi rád, že náš prezident tiež sľúbil, že ak mu to povinnosti dovolia, bol by veľmi rád, aby prišiel to aj otvoriť. To by pre nás bolo veľká česť. Ideme tým smerom, robíme všetko možné, aby sme aj samozrejme tu prezidenta mali. Ak aj nie, sme veľmi vďační vláde Srbska jemu, že takéto niečo samozrejme našej cirkvi povolil. Nemáme záznamy, že v našej cirkvi sa takéto niečo v takej sume darovalo z strany vlády, hoci naša cirkev vždy bola lojálna aj štátu, aj každej vláde, rešpektovala všetky rozhodnutia a tak aj teraz, aj v tomto čase. Je to zaujímavé, že keď sme projekt zobrali z inžinierii, tak som si uvedomil, že tu je v tomto objekte 100 okien, 100 dverí, 100 schodov, dokonca 100 všelijakých miestností. Keď sa to všetko zráta, tak som ostal šokovaný, že všetko na tú stovku. Ja nerad do čísiel vchádzam, ale teraz sa na to tak potrafilo. Takže je tu byt biskupa, samozrejme je tu byt tajomničky novosadského pána farára, ako aj máme v 90. rokoch sa zakončili 8 izieb pre študentov, alebo proste čo sa plánovalo pre hostí. Tiež máme akože nadstavbu na túto, to sa nelegalizovalo, teraz máme aj s tým ešte doťahočky, ale som rád, že máme podporu primátora mesta Nového Sadu, za ktorým som bol, že s týmto samozrejme, že v cirkvi pomôže nám, aby sme všetky tie papirológie aj ostatné veci doriešili a aj legalizovali tento, tie tam byty a eventuálne ešte ďalšie veci, ktoré tu nesedia na tomto objekte. Ale hlavne objekt má aj jednu sálu pre 100 ľudí, zase toto je ďalšia stovka, ktorú som si teraz len uvedomil. Teda táto sieň, ktoré teraz sa nachádzame, tu je pre 100 ľudí plánované, taktiež je tu ešte jedna zasadačka pre farárov dole, ako aj úrad biskupa a samozrejme aj pre tajomničku. Robíme na tom, aby sme, teda tých 88,5 milióna je na hrubú stavbu, s tým, že očakávame, že tých 100 miliónov zase tu zídeme do stovky, teda ak by sa všetko malo vymeniť a robíme na tom, sme v kontakte s mnohými cirkvami zahraničí, donátormi, dobrými ľuďmi. Ak sa to podarí, ja som dal rozkaz, že sa všetko nábytok musí samozrejme zachovať taký, aký je, upratať, keď sa všetko zakončí, vráti na svoje miesto a pomaly, veríme, že múdrou politikou jedno za druhým môžeme pomaly vymieňať a možno zase dosiahneme tých 100 miliónov aj v tomto, že je ďalšia stovka.
Biskupski urad planuju oličić bijelo farbu, ktora v kresťanstve simbolizuje čistotu duha. Dúfame, že sa majstrom podarí ukončiť práce v danej lehote. Veď svoju účasť pri oslave storočnice a pri slavnostnom otvorení biskupského úradu prisľúbil aj sám prezident. Končíme dnešné vysielanie. Budeme sa snažiť aj v nasledovných dňoch sledovať všetko, čo sa stáva tu okolo nás a prezentovať to v relácii s vami a pre vás. Do nasledovného stretnutia prajem vám všetko dobré. Dovidenia.